Za touto drevenicou stojí žena, ktorá sem prišla ako starý mládenec, zrekonštruovala ju, vychovala tu dve deti. Keď si potom pozrieš tie fotky, ja som rozobrala úplne celú, úplne. Koľko ročnú tradíciu má Filip vlastne majolika? Majolika funguje už skoro 140 rokov, ale čo ostalo to isté je teda, že všetko u nás malujeme aj vyrábame ručne. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.